Na nehnuteľnosť, ktorú vám prinášame, sa nedajú použiť bežné realitné frázy ani výroky. Napriek tomu, že sa nachádzame na vidieku, nejde o vidiecké bývanie. A nejde taktiež ani o lokalitu s potenciálom. Rodinný dom sa nenachádza v širšom centre a do centra to nie je ani len 10 minút. Nenájdete tu ani dobrú občiansku vybavenosť. Obchod v pešej blízkosti by ste taktiež hľadali márne. A nebudete mať ani dobrú dostupnosť verejnou dopravou. V stave domu sa vôbec nedá povedať, že ide o pripravený na rekonštrukciu podľa vlastných predstav, ale nejde ani o pôvodný stav a nie je to ani štýlová chalúbka. Dom nemá moderný dizajn, nie je útulný a už vôbec nie je luxusný. Poďte sa pozrieť, aký rodinný dom v Kráľovej Prísenci skutočne je.